Som v kopcoch nad Spišskou Novou Vsou, asi 20 minút za mestom v Nálepkove, pretože si neodpustím jednu návštevu. Chcem navštíviť Radkyných rodičov. Dobrý deň prajem. Prepačte, môžem sa spýtať, ja zháňam Jara a Majku. Áno, to som my. To ste vy? Áno. Ako si nažívate? Pomaly. Ťažko. Ťažko. A nemôžem sa aj s vami trošku porozprávať? Poďte dnu na chvíľu. Hej, môžem sa s vami? Ja. Môžeme? Všetko sme čakali, ale toto nie. No však tak, to ja dúfam. Všetko sme čakali, ale také dačo nie. Nič jej nebolo a podľa mňa je to zanedbanie lekárov. Lebo si ju prehadzovali z oddelenia na oddelenie v novembri. Až kým som osobne ja nerobila cirkus v nemocnici. Tým, že ju pustili domov, že jej nič nie je. A v januári nám povedali, že máme mesiac života a koniec. A jeden deň dlhšie. A my sme už o dve detičky prišli. Takže my vieme, čo to je. Už o dve deti prišli? Áno, dvojičky. Tiež zanedbanie lekára. Takže my vieme, čo to je. Keď nám povedali, že máme prísť ešte už ďalšie. Nebyť tohto, tak sú to taká šťastná rodina, nie? Všetko by bolo v poriadku, nebyť tej chvíli. Do novembra boli. Do novembra boli. Môžem si tu urobiť s vami taký videotelefón? Yeah. Čaute, ľudia. Čau. Chce vás. No ahoj. No ahoj. Niečo som im navrhol a oni to prijali. A teraz možno by bolo dobré v rámci takej slušnosti, aby som to, viete, vám nehovoril ja, aby vám to teda povedali oni. No. Radka, tak počúvame ťa. No. Tak chceme vám povedať, že na budúci víkend budeme mať svadbu. Tak vás srdečne pozývame. Na budúci víkend. Áno. No to dobre, ďakujeme. Ďakujeme. No to sme vždy čakali na to, len vždy sa to dialovalo, tá svadba. No a už asi najvyšší čas, no. To bolo také, že my sme si padli do oka hneď na začiatku a už sme... Hnešky spolu bývať, sme si povedali áno, sme pre seba stvorení. Láska na prvý pohľad, no, alebo ako by som to povedal. Wow, krásne. Nevymenila by som ho za nič. Ako tak by som povedala, že stále si hľada ako dcera takého manžela, jak má otca. A mne sa to splnilo. Už princezna bez paláca, ale krásne. Princezna, chyba ani palác, netreba. Tak tie budú tancovať samé. Všetkého mami, tatíka fešáka. Povieme mu áno v kostole? No, musíš. Musím. Kto tu je? No dobrý deň, prichádzame z veľkej diaľky a hľadáme ženicha, či nevestu pre toho. Zdravím, vítame. Toho, no. Poď tam je. Nevestu neviem, či nájdeme nevestu, či nájdeme, ale tá dievčiny by sme tady aké možno mali. To skúsme, nech si vybere. Pozri, pozri, aká pekná nevesta. Tá má krivé nohy, nechceme. Zvedaví teraz na té nevestu. Teraz na té nevestu. Ktorú nevestu by si... No pozri, aké nevesty tu mám. Pozri, aké nevesty tu mám. Be in your way. Ja ju proste ľúbim taká, aká je. Je jedno, že či je chora, či je zdravá. Proste je to Radka. Wow.
tam. Ahoj. Si krásna. No, páčim sa ti. Ako veľa tred už som sa presvedčila, že dobre som si vybrala. Že je ten správny a pravý. Áno. František, beriete si Radku za svoju manželku? Áno, beriem. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že jej budete vždy verným manželom a že ju nikdy neopustíte, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ju budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. Radka, beriete si Františka za svojho manžela? Beriem. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že mu budete vždy vernou manželkou a že ho nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. A ja v mene Svätej cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Prosím o potlesk a vy si vymeňte svoj prvý manželský voz. Stalo sa už mnoho zázrakov. Tak možno my budeme patriť medzi tiež ten jeden. Nie, že možno, určite. No kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be all right. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm fine. Ahoj, ahoj, ahoj. Dovolte mi veľmi srdečne a veľmi úprimne vám zablahoželať k tomuto významnému dňu pre vás. Prosím vás, príjmite teraz od nás svadobný dar. A ten svadobný dar je 3000 eur na pomoc pri platení podnájmu a vášho bývania. Užite v zdraví. Ahoj. Ďakujeme veľmi pekne. Veľmi šťastie. Ako neviem ti viac povedať, že veľmi šťastie. Všetko je krásne. A tak už ona už dávno snívala o svadbe. Tak si predstavovala vonku v prírode svadbu, prírode, na koňoch, nie? Hlavne tie kone. Rozprávkovú. Tie holubice už boli top. To už bola čerešnička na torte. To takú som ju nevidel veľmi dlhý čas. Je šťastná, vidno na nej, že je šťastná.
Však o to nám išlo, hej, no. No, by... ako... Ja som šťastný. Šťastná, a ja som šťastná. Keď je ona šťastná, sme aj my. Aj my sme. Je to môj najšťastnejší deň a preto som sa rozhodla napísať listy mojim dvom princezničkám a tieto listy im dám v deň, keď sa budú aj oni vydávať a dúfam, že im prinesú šťastie, lásku a zdravie. A prikladám im týmto listom aj dva malé darčeky. Milá moja Natálka, princeznička moja, píšem ti tento list v môj veľmi krásny deň. Je to deň, kedy som si vzala tvojho tatíka a chcem, aby si si tento list prečítala práve teraz, keď aj ty máš ten veľký deň. Dúfam, že si šťastná, tak ako som bola ja. Prikladám ti aj malý darček. Dúfam, že sa ti páči a prinesie ti šťastie, lásku a hlavne zdravie. Tvoja mamka. Ľúbim ťa.